veľmi ľúbime. Ja som mesiac, mesiac august veselý. Všetko dávam do sobotu, ja aj zlatím. Všetko dávam do sobotu, ja aj zlatím. Bude raží pšenice, ja šmeňa. Pritešila sa Maňa z Karedina. Pritešila sa Thank you.
naberie odvahu a silu meniť, čo si zaumieňuje. Sme válce i z Božie nabretie, obraciame sa na tak. Rodíme sa z Neho Božný treba, ako kvej. Žatnou sa práca rolníka nemočila. Rolníkov čaká ďalšia robota, mládenie sa nemočila.